Tej polievky nechybalo naozaj nič, mne to fakt, že veľmi chutilo. Ja o červenom víne viem iba to, že čím drahšie, tým horšie. Ja som ho neochutnala, lebo ja sa bojím, že mi zažltnú zuby z červeného vína. Čo robí? Ja musím mať biele zuby. Akože asi 4 roky som nepila červené víno. Čo, si nemala slamky? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.